stále žijem, neviem ako ty. Stačí, ja by som ešte nezvládol, ale nechcem. Či? A koľko je vlastne hodín? Zapálim si a pojem. Koľko je vlastne hodín? Kotlety a pičoviny. Ideme domov, dopijeme starý a ideme domov. Všetko zle, ja mám ako A som zvedavý, kedy sa dobudzíš, Milátenko moje. Však to je jedno, ale tak ako, keď pijem, tak pijem normálne, nie? Však do piče, nevieš, kokotiny. Však nebývam na kokot, jasné, ja to priznávam, ale ako, tak... No, len teba nebudí one, že kokot vyjebaný stále dve robiť. Do sveker? Tácku ma budí, one. Vieme to po ladvinách. Sportišom. Sportišom. Seber mi perený, že poďme robiť. No tak si ideme na piču. Je čupu s laktom, hotovo. Už sa tebe spod do 14. Manko nebude bude domov meniny. Julko, že meniny. Už sa ľubí Ska to nejdem voziť. Spravila som si držkou. Máš tam také veľké lunty, hrušky. Máš tam topeničky. Vypáni sa nájsť. Lebo vás, vypáne pičus.